Vítajte u ďalšieho videa, kde vám znova neporadíme. Často sa pýtate, že či naše stavby sú rovnako dobré ako drevostavby, s tým, že my vyrábame stavby z ocele a z masívnej oceľovej konštrukcie. Pravda je taká, že naše stavby sú samozrejme tie najlepšie na svete, ešte lepšie než všetky drevostavby, ale aj drevostavba je vynikajúcou alternatívou. Je to aj napriek tomu, že to nevyrábame, je to veľmi, veľmi dobrá vec, ak sa urobí kvalitne. Problém však vzniká pri nejakej našej možno mentalite, kde si často myslíme alebo mýlime to s tým, že drevostavba je akousi lacnejšou alternatívou, pričom ak sa drevostavba urobí kvalitne, tak nemala by byť lacnejšia, ale mala byť rovnako cenovo na tom ako klasický murovaný dom, avšak mala by byť nejaká ekologickejšia, modernejšia stavba. No a rovnako je to aj s našimi stavbami, kde naše stavby by ako nemali byť samé o sebe lacnejšie, ale mali by byť nejaké modernejšie stavby. Ak by ste od nás chceli, aby sme vám takúto masívnu a oceľovú stavbu postavili ako teda rodinný dom, tak jej hodnota by bola ďaleko vyššia ako klasický rodinný murovaný dom. Avšak tým, že to vyrábame u nás vo výrobnej hale, máme na to vlastné procesy, postup a výrobnú linku, kde sa striedá niekoľko pracovníkov na niekoľkých takýchto modulárnych domoch, tak dokážeme tie ceny krásne zoptimalizovať a vďaka tomu vychádzajú cenovo o mnoho výhodnejšie ako klasický murovaný dom. Dodám už len, že naše oceľové stavby vyrábame kompletne na kľúč až do veľkosti 96 m štvorcových. Tak nezabudni, Kodima modulárne domy prioritne určené na bývanie.